keď si robila. A teraz tu je on nový šéf, nie fotíš. Áno, je tam, ale on bol na Košickej, ho poznám. Áno, taký čierny, taký mladý je tento. Jeho žena sa vrátila z materskej a tam robí na Košickej, tak on sem prišiel. No počkaj, tá tlstá, čo bola tam čierna. Tá tlstá odišla volať do Zlatnej, či kde. Iste sa jej tešia. Do dôchodku išla, to bola taká protivná. Do Zlatnej išla robiť, no. Nie, teraz toto mám síce, lebo víno má vypiť, alebo čo mám robiť? Všetko. Naraz. No. Vypí víno a to je ten. Pekná Keď zapítka. pôjdem na záchod, Jožko, ako budeš kamerovať. Nie, potom to vypijú. No. Vieš čo? No, dobrú. Takto, ďakujem, takto to oddelím. To naozaj nebudem vládať. Nevyzerá to dobre. Je to výborné. Tak to ešte mulatuje. Chyžikaj. A hovoril mi. Zabávajú. Minulé on zobral tú mrazničku, čo sme mali. Môže potrieť. Nie, No, už sa chceme na pokoji. ktorú mrazničku? Čo sme mali? Kuk. Zobrala si.